Hej, pán. Čo tiebe? Co? Co? Nie, boj sa. Poď dočkaj. Šmikuje? Počúvaj. Díky, Broňa, si zlatý. Słuchaj, pôjde sa, rozbehne sa a cez to mláko presúci. Kde? Tuto, cez tuto. Odtiaľko sa rozbehne do toho stromu a bum, po tej mláke, hej? Dobre. Iba aj tam. Ty sa otoč tak. A rovno po tej mláke. Bicykel 10-krát väčší. Ale riadne to rozdúpome. Ježiš, to bolo! To je telo! Hoď sa do tej vody! Zadristuj! Počúvaj, rozbehni sa abo vode. Počúvaj, rozbehni sa a v tej vode, keď budeš, tak zabrzdí. Jaký krásny šmik spravíš a nepadneš, neboj sa, poď. Dobre, ak spadneš, kúpiš si nový. Sa riadne rozbehni. Ukáž sa. A už brzdí. Ale nohami. Ty zabrzdíš nohami a potom aj ja, neboj sa. Nohami, pekne, krásne, budeš hustý, riadne, pome. Brzdíš nohami. A rytmus sa poznáš? To je taký hiphoper, nechceš mu taký odkáza nechať? Sa pojebe alebo čo? Že ty si ho zabil, dojebal, rozjebal, že ty máš toľko väčší od Gucciho, že ani rytmus na teba nemá. Odkáž mu dačo. Povedz mu. Tuto je kamera, tam sa ukáže fakera. To sa takto robí, pozri sa. Ideme učakať. Počkaj, ja vrát, tak vyjebe na to. Co? Moja kamera też taki. Stomakry. Co to spraje? No poď, zanecháš odkaz dáky, lebo už musíme končiť. Spálime, tak daj do kamery dačo. Neviem, poď. To ja ti dostal, neviem. O pani tu stiahnem ti jemu. Čau. A kde je peniaze? Koľko chceš, povedz. 5 euro. 5 euro chceš? Daj. 5 euro? Hej. Prečo? Tak. A čo, keď ti dám 5 euro, čo spravíš? Počkaj ma. Počkaj ma. Mám ti požičať 5 euro? A vrátiš mi ich? Hej. A kedy? Hej to. Zajtra. O koľkej? Yeah. Kedy mi požičaš? Vrátiš. Pondelok. Tak pondelok či zajtra? Pondelok. Pondelok, ale ja ti neverím, ty ma ojebeš. Dajte mi už. Tak ešte dačo povedz do kamery. A dáme ti 50 euro.
Ty koko, neser ma. To pani Ukážem tu. ti, že mám peniaze, hej? A za čo zabiješ. Toto bude tvoje. Peťo, pozaj po... Najprv musíš zatancovať. A ja ti ich dám. Podrži. Podržíme bajk? Neviem. Nie, počkaj, pust, neboj sa. Mm. Tu to položím a musíš tancovať aspoň minútu a spievať. Tu ti dám 25 €. Si kde ukradol? Škarka mi kúpila. Hej? Tak dávaj. Mám ti 25 €, ale musí začať ukázať. Čo? Čo chceš? Zatancuješ. Čo je? No poď. Poď sem. Dá ti 12 €. Ty pičajino. Ja viem, kde bývaš. Ty beňárka jedna staraná. Ty kurva iná. Vieš, čo spravíš? Vidieš, začneš tancovať. Dá si dole tričko. Budeš bez trička a začneš. Tak neviem. Tak rob hocičo rukami a nohami. Daj dole tričko. Neviem čo. A dám ti 25 €. Daj ja zemi. Kurva daj ja zemi. Nie, lebo ty ma odrbeš. Nie? Ty najprv ukáž. Daj peniaze. Dobre, hýbaj. Neukáže, ideme. Môžeš mať 25 €. Dobre. Tak ukáž. A daj mi. Koľko? Tak je dobré. A na čo sú ti? Povedz mi, na čo sú 5 €? Dám ti jaza. Daj mi ju. Nemám. Daj, šťaniem. Čo mi? Šťaniem ti ju. Tunák, poď. Tak, mi to. Jo, nebij ma. Nerob, nebij ma, prosím. Ja sa ťa bojím, veď prestaň. On ma zbije. Jo, chod ty. Pozeraj, tam máš kamarátku. Daj mi 5 No €. tak nás nebí. Daj mi 10 €. Tam máš, ber si ho. Je tvoj, nechám ti ho zadarmo. Daj mi 5 € bez. Bicykel? Hej. Taký bicykel nemá hodnotu ani 50 centov. Koľko to je? Ty nevieš. On má peniaz, on ti dá. No daj mi. Ty máš. Však on má. Nemáš, ty máš. Nemám. Ty máš 5 €. Ja mám 1000. Podržaj mi. Nemám. Nechaj. Ma nebij už. To si ma dneska zbil. Nebij ma už. Nehaj ma, prosím ťa. Nemám ti jasný plastičku. Posa. Dám ti tam cent. Euro dáš. Počúvaj, chodí s tým a dám ti 5 €. Poďte doma, ja neviem. Opísa ima. Viem, také. Choď, dám ti 5 €. Nepoj. Prav ešte raz? No. Veď už ma nebí toľko. Ja. No počkaj. Ja neviem, koľko. Ideme. Konečne. Daj mi peniaze. Za čo? Za čo, prosím ťa? Aby si go. Ale ja taký umrský nechcem. Nie, aha. Není, však není, on je škaredý. A ty, aj ti daj. 500. Ukáž, aký máš telefón. Ukáž. A na čo? Ukáž. Zašpiníš mi ho. Ukáž, ukáž. Veď spáš do piči. Ja, boha. Poď ma búdať. Do koho? Do bytovky. Hej. Hej? Dobre, hýbaj. Veď sa ti nič nestane. A tu sa musíš odtiaľ rozbehnúť až. Paniem. Ale rič. Padneš a dáme ti 5 €. Ha? Ričku nemám. A zabiť. Rýchlo. Máš na to minútku, lebo už ideme. Kde?
syna. A takich sobie... No nie, to nie dawaj mi już. Już mi Adama, popatrzcie!